Takže Oliver je zalúbený, hej? Tomáš je slobodný a riadne si to užíva. A Samko? Čo ty myslíš? No, Samko a dievčatá má niekoho. Myslím, že nie. No a tá malá Emka, čo sem chodieva, to nie je jeho frajerka. A to je jeho spolužiačka, dobrá kamarátka, nič viac. Aha, chceš povedať, že dievča, s ktorým trávi najviac času a ktoré sem roky chodí, že medzi nimi nič nie je? No som si istý, že nie. Ach, tak. Čo chceš povedať tým ach, tak? No, tak nezdá sa ti divné, že Samko nemá frajerku a všetky dievčatá, s ktorými sa stretáva, sú tak povediac jeho kamarátky? Nie. No, ty si mal v jeho veku veľa kamarátiek? Ale to sa nedá takto povedať, to je iná generácia. No, možno. Čo ti chceš povedať? Tak pozri sa, Majo, akože si môj kamarát, hej. A svojho syna poznáš najlepšie, ale ja by som si nebol taký istý. Akože Samkom? Pozri sa. Má veľa kamarátiek, ale ani jedna nie je jeho frajerka. Trávia spolu veľa času, smejú sa, je im dobre, že to nie je normálne. Chceš tým povedať, že... Ja nechcem nič povedať, ja len konštatujem to, čo vidím. Ale keď bol Samko gej, tak by som o tom vedel. Si istý? Ako si môžem byť istý? Mám sa opýtať? A nie, preboha, to nerob, nie. To by bolo trápne. Ale mohli by sme ho testovať. Prečo mám pocit, že chceš raz povedať nejakú strašnú kravinu? Pozri sa, Majo. Tu niekde by sme mohli položiť časopis s takými ľahko odetými dievčatami. No a potom uvidíme, nie? Však keď ho bude hltať očami, tak je všetko v poriadku. No ale ak nie? Ako som povedal, strašná kravina. Ty si spomínáš, ako si toto tvrdilo Tomášovi? No a pozri. A tak dobre, Majo, už, no ale to, že jeden z tvojich synov nie je gej, neznamená, že ním nemôže byť druhý. Pozri sa. Tu mám časopis. Špeciálna edícia. Plavky. A na čo ti to je? To stále nosíš so sebou? Ale nie, bol som na benzínke kúpiť si pivko. A nemohol som odolať. Ahojte. Aha, nazdar, Samuel. Čaute. Chlape. Tak čo, ako? Dobre, čo ty? Dobre. Počúvať, ideme spolu pokecať. Chlapská debata o hokeji, autách, babá. Vieš, to ma nejako nezaujíma. Počkaj, čo ťa nezaujíma? Hokej? Auta? Arči? Nie, to kecanie. Jaj, to je jasné, že nebudeme kecanie ako nejaké ženské. Pozri sa, tu mám takýto fajnový časopis. Chceš? Nie, dík. Nie, že pozri, aké obrázky. Čo, ukáž? Je, oci, pozri. Je toto tá pláž, kde sme boli minulý rok na dovolenke? Pamätáš? A toto je ten hotel, čo bol hneď vedľa toho. Že? To je pravda, no. No, dobre, časopis som si pozrel. Idem robiť niečo zaujímavejšie. Čaute. Nedá sa povedať, že by ho to vôbec nezaujalo.